Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik. Úprimne, nevedel som, že Kukirin má ešte menšiu a kompaktnejšiu kolobežku ako G2, ktorej sa predalo množstvo tisícov kusov v Európskej únii a možno, že aj po celom svete so svojimi pozitívami aj negatívami. A toto je A1 ešte menší model ako G2, ale máme tu podstatne dosť veľa rozdielov oproti G2 a toto je kolobežka, ktorá napríklad nemá klasické pružinové tlmiče, ale sú tu elastomerové tlmiče, čiže je aj o niečo tvrdšia. Je užšia, je aj o niečo vyššia a má niečo pre a niečo proti G2. No a ak vás tento model zaujíma, pretože je to úplne nový model, tak si pozrite túto moju recenziu. Aktuálny kupón na túto kolobežku nájdete v popise tohto videa, čiže ak vás tento model zaujal, rýchlo si pozrite popis tohto videa a uvidíte, odkiaľ sa dá táto kolobežka veľmi dobrá výhodne kúpiť. No a poďme sa teraz pozrieť na základné hlavné parametre tejto kolobežky. Ja otvorím aj nášľap a pozriem sa aj na to, ako to vyzerá vo vnútri. No a potom sa pozrieme na to, ako táto kolobežka jazdí. Kukirin A1 je naozaj kompaktná kolobežka, jej celková dĺžka je 115 cm a výška 130 cm. No dôležitejší pre mňa údaj je výška od nášľapu k riadidlám a pri tejto kolobežke je to 102 cm. Šírka riadidiel je veľmi skromných, iba 58 cm. Mnou namerané rozmery nášľapu sú trošku iné ako uvádza výrobca. Šírka je 18,5 cm a celková dĺžka je približne od 48 po 52 cm. Pod kapotou sa nachádza solidný 25 A ovládač a 13 Ah batéria pracujúca na 48V systéme. A jednotka disponuje 10-palcovými kolesami s motorom umiestneným v zádnom náboji kolesa, kde menovitý výkon je 800W a špičkový maximálne 1365W. Brzdy sú na tom veľmi podobne ako pri G2. Sú lánkové s priemerom kotúča 120 mm, čo je tu iné oproti ostatným Kukirinom je elastomerové pruženie, čiže kolobežka bude o niečo tvrdšia a hodiť sa bude skôr do mesta. Kokpitu dominuje displej, ktorý je výborne čitateľný za akéhokoľvek počasia. A spomenul by som aj masívne gumené gripy či zvonček, na ktorý ľudia na cyklochodníkoch dobre reagujú. Na mestskú kolobežku A1 dobre vie aj svietiť. Sice rozdiel svetla mohol byť o niečo širší, ale aspoň sa dá to svetlo naklápať. A zadné svetlo? Tak to je pekne výrazné, rovnako je výrazné aj brzdové svetlo. Smerovky sú rozhodne dobre viditeľné. Určite je to lepšie ako pri G2, aj o niečo lepšie umiestnené, aj keď ja nie som veľký fanúšik smeroviek umiestnených na konci gripov. A celková váha A1 váži veľmi podobne ako G2, a teda približne 25,5 kg. A ako vyzerá A1 znútra? Tak nejak takto. Baterka má 13,5 Ah, škoda, mohlo to byť o mnoho väčšia baterka. No a super správou je to, že ovládač je priskrutkovaný o podlahu dvoma skrutkami. Sú tu dve poistky, táto je vybíjacia, má 40 A, táto je nabíjacia, tá má 5 A. No a ovládač je natretý takouto termopastou pre lepší odvod tepla, čo sa mne osobne veľmi páči, a aby ste mi verili, že ovládač má 25 A. Hop, 25 A. To je tiež celkom solidné. No a môžete si všimnúť, že okolo tohto ovládača je taký sealing. Neviem síce, ako to dokáže zvládnuť nejakú tú vlhkosť alebo niečo, ale príde mi to veľmi podobné, ako to býva pri Segwayoch. Ak sa budete chcieť dostať dovnútra na servis, tak budete musieť opäť hľadať skrutky. V tomto nášľape je ich nejakých 10 znútra. Tu je ešte takýto sealing, čo je tiež veľmi dobré znamenie, ale to, že ako sú tu tie skrutky poskované, to sa mi nepáči, nemám to naozaj rád. A jednotka test rýchlosti a jazdných vlastností. Je to malá kompaktná kolobežka. Moje zaťaženie bude zhruba 110 kg, tak som zvedavý, čo to pôjde. Tretí režim nastavený a uvidíme. Mám nastavený zero štart, takže to kopnutie na prvých asi 2 metrov bolo také očakávané, nič strašné, úplne pohodička. Displejových 37 je to zatiaľ, povedal by som, že je to zhruba asi aj toľko. Displejových 40, akože celkom solidne sa to
rozbehlo s tými mojimi 110 kilami, tak ako som zaťažený, prilba, oblečenie, ruksak 41 displejových a to bude asi maximum podľa mňa, čo to dá so mnou. S ľahším jazdcom pochopiteľne to pôjde určite aj rýchlejšie. Kolobežka sa drží dobre, mne trošičku chýba to, že sú tu pomerne úzke riadidlá, veľmi podobné na štýl Ninebotov, respektíve Segwayov, necelých 60 cm, čo je taká trošku škoda. Inak sa tá kolobežka drží a ovláda celkom dobre. Je to také maličké, skromné a teraz keď prechádzam po tých koreňoch, tak som si všimol, že aj napriek tomu, že tu máme elastomerové pruženie, ktoré väčšinou býva dosť tvrdé, tak drobné nerovnosti to vie reflektovať pomerne celkom obstojne. Elastomerové pruženie nebude mať také výhody a benefity pružinového tlmiča alebo pružinového tlmenia, respektíve hydraulického tlmenia. Kolobežka je určite pocitovo tvrdšia, ale proste toto je kolobežka do mesta. Čo sa týka akcelerácie, tak tu som už skúšal. Je jedno, že či tu nastavím na jedničku, na 5, tá akcelerácia je stále rovnaká. A aké je vlastne brzdenie zo 40-ky? Uvidíme. No, nie je to zlé, ale ten e-brake som veru, že necítil. Som veľmi zvedavý na to, keď sa budem z toho diaľničného nadjazdu vrácať dole, či tam ten e-brake budem cítiť alebo nie. Ale teší ma tu, že tu máme tempomat, ten sa dá v 5 nastaveniach v pohode nastaviť. Takisto by sa tu mal dať aj zablokovať maximálna rýchlosť na 25 km za hodinu, ak sa niekto bojí kontrol. Ale tempomat som rád, že tu ostal. Pomaličky smerujem na ten nadjazd tam. Samozrejme ma nezaujíma to, že či tá kolobežka vyjde alebo nie, ale som zvedavý akým spôsobom, pretože máme tu len 800 W, 25 A ovládač, to by mohlo niečo aj zniesť. A uvidíme, aké to bude živé v porovnaní napríklad s Angvatom, ktorý má deklarovaný špičke výkon 1500 W. Lebo sú si v podstate priami konkurenti, ale za to je živšie. Nie o moc, ale mám pocit, že je to živšie. Je to silnejší ovládač. Angvat má 22 A, ak sa nemýlim, CS1 Pro alebo CS1. Toto je rozhodne živšie. Aj s mojou záťažou 110 kg sa to do tých kopčekov, kde sa neviem rozbehnúť, chce aj rozbiehať. Nie je to o moc veľký rozdiel, ale je to určite lepšie ako ten Angvat. A hlavne tá akcelerácia na prvých 2-3 metroch je taká agresívnejšia, lepšia ako má Angvat CS1. Pritom predpokladám, že obe kolobežky už v dnešnej dobe, v roku 2025 majú sinusové ovládače, teda Angvat to má určite a verím tomu, že aj Kukirin a jednotka to má tiež. Je to taká malá spratná kolobežka, také malé mestské žihadlo. Čo sa týka displeja, ten mi príde celkom v pohode. Je jednoduchý, dobre čitateľný aj cez vizor, je pooblačno a hlavne sú tu volty, čo je pre mňa veľmi dobrá správa, pretože vďaka voltom sa ja lepšie orientujem v tom, koľko baterky mi v kolobežke ešte ostáva. Vidím tam samozrejme aj údaj o tom, že či mám zapnutú smerovku alebo nie, a takisto je fajn aj to, že tu mám po ruke cyklozvonček, ten je vlastne pod ľavou brzdovou pačkou. Áno, tá akcelerácia na prvých 2 metroch je taká prúčia, bez ohľadu na to, či to mám nastavené na jedničke alebo na 5. Ak vám tá akcelerácia vadí počiatočná na tých prvých 2-3 metroch, tak si vypnite zero štart a tým pádom už keď sa postavíte na tú kolobežku a potom pridáte, až tak vás to neprekvapí. A idem teraz preveriť, či to funguje alebo nefunguje e-brake. Budem veľmi jemne stláčať brzdy a malo by sa to prejaviť, že ma kolobežka chce pribrzďovať, ale zatiaľ nemám ten pocit. A keď aj vôbec, tak je to veľmi ťažko badateľné. Možno, že tam niečo je, neviem to na 100% potvrdiť, čo si to robí, ale rozhodne to nie je škálovateľné tak, ako by som to očakával. Škoda. Mohlo to byť lepšie domyslené. Ale tie lankové brzdy do tej rýchlosti 40 km za hodinu s mojou váhou, respektíve zaťažením 110 kg, si myslím, že úplne v pohode stačia.
Vo vnútri ste si mohli všimnúť, že je tam ešte strašne veľa miesta aj na väčšiu batériu. Inak nechápem, prečo to výrobca urobil, pretože kolobežka je o niečo drahšia ako G2 a tá má aj väčšiu batériu. Tuto máme iba 13 Ah. A mne sa podarilo urobiť aj s mojou záťažou zhruba 110 kg iba 27 km. Sice fúkal protivietor asi na väčšine cesty, ktorú som absolvoval, ale aj tak som trošku rád, že to bude o niečo lepšie. K úcti slúži výrobcovi aj to, že tu máme volty na displeji, takže ja som vedel zhruba, koľko energie mi ostáva a vypínalo to pri 39-40 V, čo som aj v podstate očakával, ale aj tak ma to vybilo 2 km pred mojím domom. Čo by sa dalo povedať o výhodách A1? V prvom rade nečakal som, že takto kompaktná kolobežka bude pasovať aj na mňa ako jazda, ktorý má zhruba 190 cm aj s teniskami. Ale vyššie osoby mali by sa mať na pozore a túto kolobežku už asi nevyhľadávať. Na to, že kolobežka mala záťaž 105-110 kg, tak sa to správalo celkom dobre. Aj ten môj diaľničný nadjazd, kde sa nedalo príliš rozbehnúť, to zvládlo úplne v pohode. Povedal by som, že ešte šikovnejšie ako Engvaty, ktoré majú písaný väčší výkon v špičke ako práve A1. Takisto je tu pomerne na túto kategóriu kolobežky široký nášľap. Nie je úplne dlhý, ale vedel som si tam poskladať svoje 11 nohy relatívne v pohode. No a ďalšou výhodou pre mňa osobne tu je zadné svetlo. Je upevnené dosť dobre a dosť tuho na zadnom blatníku, čiže či budem brzdiť, či budem večer potrebovať nejako svietiť, viem, že to bude dostatočne viditeľné. Takisto smerovky sú určite lepšie ako na G2, pretože sú umiestnené dostatočne vysoko a je ich dostatočne aj vidieť, pretože tá G2 má úplne zlé tie smerovky, nie sú takmer vôbec viditeľné ani večer, ani v tme poriadne. Toto je určite lepšie vymyslené, aj keď to umiestnenie na koncoch gripoch je také neúplne šťastné, pretože ja mám tendenciu si pokrývať ruky na úplne až po okraj, aby som mal čo najväčšiu stabilitu s kolobežkou a tu mi to príde, že si možno, že počas dávania smerovky alebo zmene smeru jazdy budem zakrývať tú smerovku, ale čas ukáže, dá sa na to zvyknúť. Obrovskou výhodou tejto kolobežky je dynamická zmena odblokovania rýchlosti kolobežky, alebo neviem, ako by som to nazval, pretože vám stačí jednoduchý chvat a hmat, ktorý vám zaberie asi 3 sekundy a vy si zablokujete rýchlosť na 25 km za hodinu a zároveň tým istým chvatom si odblokujete rýchlosť na 45 alebo okolo 40 km za hodinu. Podľa mňa toto je výborne vymyslené a verím, že viete, z akého dôvodu na to narážam. V prvom mojom videu ste sa mohli pozrieť na to, akým spôsobom sa dá táto rýchlosť odblokovať a zablokovať, aké sú tam nastavenia, čo sa tam dá a čo sa tam nedá nastaviť, čo má zmysel nastavovať, čo nemá zmysel nastavovať. A celkovo, ak by som ešte mohol spomenúť displej, tak je úplne jednoduchý, je výborne čitateľný za akýchkoľvek svetelných podmienok, či je takéto slnko, šero, večer, čokoľvek. Takisto sú tam volty, čo je určite lepšie ako pri G2, ktorá nemá znázorňovanie voltov, iba také dieliky, čo ja považujem za absolútnu hlúposť. Ľuďom môže vyhovovať aj tento kľúčik, ktorý môže slúžiť ako lepšie zabezpečenie kolobežky. Je to lepšie určite ako nič a možno je to aj lepšie ako odomýkanie cez NFC. Povedzte mi vy v komentároch, či máte lepšiu skúsenosť, či kolobežka, keď sa odomýka klasickým fyzickým kľúčikom, alebo cez NFC kartu, alebo možno ešte cez niečo lepšie. Vyhovovať vám môže aj tento gumený nášľap, ktorý je prakticky celkom široký na to, aká je kolobežka malička. Komu by to bolo stále málo, vie si nohu položiť ešte na tento footrest, ktorý je hliníkový a zároveň tu má aj vzadu madielko, ktoré bude výborne slúžiť aj na prepravu kolobežky do MHDčky, do kufra auta a tak podobne. Sklapanie kolobežky je veľmi jednoduché. Máme tu poistku, ktorú si potiahneme hore a tento jazyček si dáme od seba. Kolobežku sklopíme, takisto tu máme ešte aj jazyček, kde to zafixujeme. A to je celé. Predné svetlo, ktoré je tuto vpredu, je také možno, že pre niekoho vtipné, maličké. Áno, je to mestská kolobežka, takže nečakajte, že to bude neviem ako svietiť, ale dá sa výškovo nastaviť trošku do diaľky, trošku dole, aby ste neoslepovali. Zadné svetlo s brzdovým svetlom funguje dobre, takisto aj smerovky. Brzdy sú tu lankové, síce výrobca uvádza, že by tam mal byť aj e-brake, ale ten e-brake som ja osobne tam nepocítil. Našťastie kolobežka do tej rýchlosti 40 km za hodinu vie celkom dobre brzdiť aj s týmito lankovými brzdami. Veľkou výhodou, a je to lepšie urobené ako pri G2, je to, že ten ovládač je pekne krásne upevnený o spodnú konštrukciu, o spodnú hliníkovú konštrukciu a je podlepený ešte termopastou pre lepší odvod tepla z ovládača. Toto mi chýbalo na G2, som rád, že to A1 má. Možno aj v Kukiríne videli moje video a sa zamysleli nad tým, že aha,
Veď prečo sme to tam nedali? V rámci jazdných vlastností kolobežky je výbornou správou to, že tu funguje nastavenie zero štartu, teda rozjazdu z miesta. Viete si ho zapnúť, vypnúť podľa vašej vlastnej potreby. Funguje tu tempomat, ktorý si viete v P nastaveniach zapnúť, vypnúť. Stačí, ak držíte konštantne rýchlosť na úrovni, ktorú chcete po dobu asi 4-5 sekúnd a ten tempomat sa vám automaticky aj zopne. Taká drobnosť, ale pre mňa to má nesmierny význam. Výborný je predný blatník, takisto aj zadný blatník. Sú plastové oba blatníky, prechádzajú cez celé koleso a je teda menšia pravdepodobnosť, že vás to ofrka. Mohol síce výrobca sa pohrať ešte s tým, aby sa toto tu aj zakrylo, pretože asi v daždi mi to bude frkať na spodok nôh, ale aspoň ma to celého neoplieska. No a čo nevýhody? Asi tou najväčšou pre mňa osobne bude absencia pružinového tlmiča. Je tu elastomerové pruženie, ktoré síce vám urobí jednu neskutočnú výhodu v tom, že nebudete musieť riešiť nejaký servis, nejakého toho praskania, pukania a takých tých nežiaducich zvukov, ktoré vám robia pružinové tlmiče po určitom čase, hlavne keď jazdíte v prašnom prostredí a podobne, ale kolobežka bude tvrdšia. Bude tvrdšia, keď budete prekonávať nejaké nerovnosti, nejaké obrubníky a tak ďalej. Nebude to síce kostitras, ale musíte sa pripraviť na to, že tá jazda možno že nebude taká komfortná, ako to zvykne bývať pri kolobežkách, ktoré majú ten pružinový alebo hydraulický tlmič. Druhou nevýhodou pre mňa osobne je to, že ak budem potrebovať kolobežku prihlasovať, tak výrobný štítok je umiestnený až tuto, na úplne blbom mieste, takže odporúčam vám ho odfotiť, aby ste nestratili dôležité informácie. Našťastie sériové číslo je vyrazené túto, na tomto ráme. Za nevýhodu považujem aj to, že ak sa chcem dostať túto dovnútra, musím poodlepovať polovičku gumeného nášľapu, aby som sa dostal k tým zhruba 10 skrutkám a tak sa dostal dovnútra. A tam vo vnútri je vo veľkom priestore uložená relatívne malá batéria a mohlo to byť o niečo lepšie, pretože ten dojazd s mojou váhou je naozaj maličký a táto kolobežka asi fakt bude skôr pre také ľahšie a možno, že aj menšie postavy, než som ja. Mne osobne trošku prekážajú tieto úzke riadidlá, nemajú ani 60 cm. Tak ako som spomenul, toto asi nebude kolobežka pre vysoké postavy, pretože tých 58-59 cm je štýl 9botov. Dá sa na to zvyknúť, aj pri 9botoch som si na to zvykol, ale nie je to vec, čo sa mi nejako páči. Smerovky svietia veľmi dobre, určite svietia lepšie ako pri G2, ale ich umiestnenie nie je úplne šťastné, pretože ak držím túto kolobežku takto a pustím smerovku, bude ju veľmi ťažké registrovať z pohľadu ostatných účastníkov cestnej premávky. Ale aspoň, že sú lepšie ako pri G2. No a pre koho je A1 od Kukirinu určená? Je to kolobežka, ktorá má tvrdú, robustnú konštrukciu, kde nebudete príliš často riešiť servis, nebude vás otravovať ten zvuk spod tlmičov, pretože sú tu elastomerové tlmiče, ktoré sú síce tvrdšie, ale nebude tam nič praskať, pukať a nič vás takto otravovať. Je to kolobežka do mesta, takže určite to neberte do terénu, nemá to veľký zmysel. Takisto to nemá zmysel používať pre osoby, ktoré sú ťažšie nad 100 kg a chcú sa pohybovať v nejakom zvlnenom teréne, pretože ten motor, ktorý je tam vzadu, je to jednokolka, je to zadnokolka, nebude úplne dostatočne stačiť na to, aby vás to spoľahlivo odviezlo do takých tiahlých veľkých kopcov. Ak máte váhu do 80 kg a výšku do 180 cm, potrebujete malú spratnú kolobežku, s ktorou sa dostanete z bodu A do bodu B relatívne rýchlo, relatívne spoľahlivo, tak práve A1 môže byť podľa mňa tá správna voľba. No že to bolo všetko, čo som chcel povedať v recenzii na Kukirin A1. Verím, že sa vám video páčilo. Ak máte nejaké skúsenosti alebo nejaké otázky priamo na túto kolobežku alebo na nejakú inú kolobežku, napíšte mi určite komentár pod týmto YouTubeovým videom. Moju tvorbu podporíte odberom tohto môjho YouTubeového kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Takisto ma môžete nájsť aj na TikToku, Instagrame a odporúčam vám sledovať aj veľkú slovensko-českú facebookovú skupinu o elektrických kolobežkách, elektrických bicykloch, kde nájdete veľmi dôležité a zaujímavé informácie. No, že to bolo naozaj všetko, vidíme sa spolu pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.